Vo svete sa mi páči veľa vecí. Konšpirátori, naozaj zdraví ľudia, alebo predstava, ako by tuto vzniklo obrovské odporné nákupné centrum. Na Airsofte sa mi taktiež naozaj páči pár vecí, o ktorých si povieme v tomto videu. Nezabudnite nahodiť like a odber, aby vám neušlo žiadne nové video. A bez ďalšieho obkecávania, poďme na to. Jedna z vecí, s ktorou ma Airsoft ako taký naozaj zaujal, je jeho jedinečnosť. No povedz mi, v ktorom športe by si sa dobrovoľne sám dopravil na opustené miesto, kde budeš bojovať minimálne 4 hodiny o prežitie a to sa pritom ešte budeš zabávať. Či už herný štýl, alebo samotné situácie, ktoré sú pri Airsofte úplne nepredpokladateľné, robia tento šport naozaj zaujímavý. Oproti iným. Ale zároveň je troška problém ho vysvetliť ostatným. Takže môj obľúbený šport je hobbyhorsing. Čo je tvoj? Môj? No určite Airsoft. To je čo? No, Airsoft je šport, kde máme repliky napodobňujúce reálne zbrane a chodíme sa strelať do lesa. Aha, už viem. Takže paintball. Čo nie? To je čosi iné. Aha. A to boli, keď sa strelate? No jasne, niekedy, hej. Aha, takže ty si tam chodíš dobrovoľne ubližovať. Vieš čo? Ty zas chodíš sám od seba skackať na imaginárnom koňovi, takže 50/50. Airsoft je adrenalín úplná samozrejmosť, pokiaľ teda 90% času hry neprekecáte na spavne, ale snažíte sa zo seba vydať maximum. Predierate sa cez neprebádané časti, kde s istotou viete, že vás tu niekto čaká, ale máte za úlohu ho eliminovať a je to iba na vás, ako táto situácia dopadne. Za život som vyskúšal toho kopu. Futbal, florbal, hokejbal, bicyklovanie, parkour a tak ďalej a tak ďalej. Ale nikdy som sa tak nedorobil ako pri Airsofte. Mať na sebe niekoľko kill výbavy, a to nepočítam niekoľko kilovú repliku, s ktorou musíte byť stále v pohybe a manipulácia s ňou vie byť naozaj obťažná. Nehovoriac o mne, keď mám moju repliku skoro vo fullkove a dve pridávne kamery s attachmentom. Veľa ľudí si myslí, že to je jednoduché a fyzicky nenáročné. Áno, možno tak na pol hodinu, ale pokiaľ tvoja hra nebude naozaj iba obkopávanie kamienkov na spavne, tak je to naozaj makačka. No čo, tvoja prvá hra, ako sa cítiš? Ukážem ti, ako sa to hrá a už v živote mi nebudeš hovoriť, že je to fakt ťažké. A few moments later. Trbeti, ty čo stváraš? Chcem ísť domov. Z každej jednej akcie si prinesem nejaké super spomienky a zážitky. Či už o samotnej akcie, briefingov, alebo len na náhodnom kecaní v off-zóne. Proste nech hráte Airsoft ako dlho, vždycky si pre vás prichytá nejaké fakt nevydané veci. Niektoré sú super a iné bohužiaľ ani nie. Tak, haha. Ty jebe to, čo si mal? Však to znelo jak pravý. No však, veď on aj bol? Tak, ty si Airsofte vie byť tá najlepšia komunita, akú ste kedy videli, ale zároveň sa tam môžu objaviť nepekné hroty. Avšak takýmto individuám sa vyhýbame a ideme si to tam v prvom rade užiť. Airsoftiaci vedia byť naozaj komickí ľudia, ktorí si skrz hry radi podávajú rôzne joky, pokiaľ sa to teda nevymkne kontrole. No čo, ako sa má mamka? Ja vlastne, veď včera som bol u nej pozrieť. Hej, a Segra ti už spomínala, že budeš mať brata? Moja Segra má 12. Do pič. Veľakrát sa stane, že si niekto niečo zabudol. A niekto iný, napriek tomu, že sa v živote nevideli, mu tú danú vec dá alebo požiča. Preto je Airsoft komunita jedna z najlepších, v ktorej som kedy bol. Možno vám to príde ako blbosť, ale aj pri Airsofte je pár vecí, ktoré môžete využiť hocikedy vo svete. Trénujete si vaše rozhodovanie, zachovanie sa v rôznych situáciách alebo socializovanie s ostatnými. V Airsofte sa vyhýbam plastovým bebečkám a v škole sa zase vyhýbam lietajúcim peračníkom, ceruskám, stoličkám a tak ďalej. Je toho proste naozaj kopu. Ale to by bolo pre toto video všetko. Naozaj dúfam, že sa vám páčilo. Nezabudnite nahodiť like a odber, aby vám neušlo žiadne nové video. Dobrú noc.